Je 8. apríla 2021 a toto je rezerve day číslo 102. Včera som mal veľmi zaujímavý rozhovor s mojim otcom, kde teda som sa dozvedel, že si o mne myslí, že som youtuber a že som možno chorý a že teda radšej by som mal si kúpiť med a jesť med, ako investovať do rezervu a podobne. Ale zas na druhej strane povedal mi, napísal mi jednu vec, ktorá ma celkom som sa nad ňou zamyslel a to je, napísal mi, že má pocit, že som uplakaný alebo niečo také. A asi to tak naozaj je a začínam si uvedomovať, že v podstate akože áno, jasné, tá cesta je ťažká a to bojovanie s démonmi a blablabla je určite teda náročné a prajem, aby si to každý zažil predtým, než bude teda súdiť. Ale samozrejme, asi mám pravdu a sám sa smejem z toho, že proste som sa tváril jak chudáčik. A zase na druhej strane aktivujem si srdce. Srdce je veľmi spojené aj s vnútorným dieťaťom. No je vnútorné dieťa akože už nie až tak, ale bolo veľmi pošlapané. A minulosť, detstvo, blablabla, šikana v škole, hádanie sa mojich rodičov a podobné veci, takže vnímam to tak, že áno, na jednej strane je úplne super, že som to teraz uvidel a že akože zase som silnejší, ale na druhej strane chcem sa každému jednému ospravedlniť, ktorý ma zažil a ako keby v tom, dajme tomu, najhoršom, asi. Každopádne ďakujem každému jednému, ktorý sa akože nejakým spôsobom zapája do toho a na ohľadom rezerve Day 100 mi veľa ľudí napísalo, že na ňo čakalo, takže veľmi ma to teší. A teda vidím to tak, že ako keby začíname odznova, takže rezerve Day 102. No a ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa zajtra.